Ahoj, no, dnes som sa rozhodol, že poviem príbeh, ako vedome pracovať s chorobami. Akoukoľvek chorobou, napríklad aj s koronavírusom. Sám som prekonal toto ochorenie a mám s tým osobnú skúsenosť, plus som sa radil s ďalšími ľuďmi, ktorí zistili, že ten vírus reaguje na naše ľudské vedomie. To znamená, to, čo cítime a to, čo chceme a ovplyvňujeme svoje okolie, tak to ten vírus robí. Nevedomé, ale aj vedomé. Poviem príklad. Ak som ochorel, cítil som sa mierne zmetený, ako keby niečo na mňa liezlo. Unavený. V takomto prípade je si dobre vedome povedať, áno, moje telo to zvládne. To je to vedomé, tá dôvera telu. Nie je to všetko. Existuje opačná polarita. Ak človek prepadne strachu, napríklad kamarát sa stretol s pozitívnym na koronu a oznámil mu to, že boli sme spolu, ja som pozitívny, možno, že by bolo dobré, aby si sa otestoval aj ty, lebo ja som chorý. A on automaticky prepadol strachu a začal sa cítiť veľmi oslabený, veľmi nejaký dezorientovaný, podráždený. To znamená, vírus hneď reagoval na emóciu strachu. Čo tým chcem povedať? Akúkoľvek vedomú činnosť dáme tomu vírusu, alebo tej chorobe, ktorú máme, to môže byť chrípka, to môže byť bežná nádcha, to môže byť hociaké iné ochorenie, vírusové, angína, čokoľvek. Hlavne zo začiatku, ak to nabieha, ak sa človek pozoruje, ak zisťuje, že niečo nie je v poriadku, niečo cítim, som podráždený, tak je dobre urobiť zopár cvičení s svojou mysľou, s vedomou prácou. Napríklad, predstavovať si, že načerpávam kozmickú slnečnú energiu z hlavy cez korunnú čakru, hej, cez moje telo, čistí ma to, môže to byť modrojasné svetlo alebo biele svetlo a vychádza to zo mňa nohami alebo kostrčou, ak ležím, tak kostrčou do zemi. Všetko, čo nepotrebujem, môže zem prijať a recyklovať. Ďalšia vedomá práca, ktorá veľmi, veľmi pomáha, je byť vďačný. Poďakovať vlastnému telu. Telo, ty mi slúžiš a budeš slúžiť až do smrti. Ďakujem ti, že si tu, že si silné, že zvládaš tento boj. A predstavovať si, ako keby sa to už dialo. Že sme porazili ten vírus, že sme porazili tú chorobu. A nech je to akékoľvek bolesti, alebo kdekoľvek cítim nejaké oslabenie v tele, tak tam sa zamerám. A predstavujem si a hlavne preciťujem vedome, že tak, už je to preč. Už som zdravý. Tí, čo pracujú a pracujú aj s kvantovaním, alebo vedia si dať aj inú alternatívnu realitu, tak môžu do toho prispieť aj tým, že sa naladia na svoj zdravý stav. Predstavia si realitu, kde človek je zdravý, behá po lúke, plný energie, úplne s nadšením. Pritom ležím v posteli a ide o vedomú činnosť v mysle a pocity, ktoré mám v tele, a to vytvára celý komplex chemických reakcií v tele, ktoré spôsobia, že ten vírus sa oslabí a vylúči z tela. Dosumarizujem to. Z podivných dôvodov tento vírus, koronavírus, reaguje vedome a na ľudské vedomie oveľa rýchlejšie ako iné choroby. Boh vie, čím to je. Reaguje veľmi negatívne a ovplyvňuje nás, ak prepadneme strachu. Pozerám médiá, sledujem správy, veci, informácie o tom, aký je škodlivý. V momente,
sa mi zhoršilo. V momente cítim stiesnený tlak na plúci, na plúcach. Prípadne mi to spôsobuje až, že neviem sa nadýchnuť. A človek v takomto stave, keď nevedome si privodí strach a zhoršuje mu to potom ten telesný pocit, upadá až do zúfalstva, respektíve až do fóbií. Hej. Tak vtedy sa treba hneď prepnúť. OK? Zapnúť vďačnosť, rozpomenúť sa na stred hrudníka, oblasť hrudníka. Buď vďačný za to, že mám svoje telo, ktoré ma doteraz podržalo a nesklame ma v žiadnom prípade. Prvá vec je vďačnosť. Druhá vec je vedome si predstavovať a nasávať energiu kozmickú, slnečnú, svetlo z hora cez svoje telo a vypúšťať to, čo už nepotrebujem, von. Prípadne môžem doplniť a poďakovať a poprosiť ten vírus, poďakovať planéte Zem, nech ho príjme a nech ho recykluje na niečo užitočné a poprosiť vírus, že mu ďakujem za školu, ktorú mi chcel odovzdať a že už by som a že chcem byť zdravý. A som zdravý. Preciťujem zdravý stav, to je tretia vec. Preciťujem, ako keď behám po lúke, ako keď hrám futbal, robím veci, ktoré robím, keď mám radosť a plnú vitalitu. A takto vedome sa naladím. Samozrejme, toto všetko sa dá podporiť dýchovými cvičeniami, vitamínmi, hej, stravou a mnoho, mnoho ďalších vecí. Ale najdôležitejšie je nastavenie v hlave. Ako vedome pracujem s chorobami. Takže toľko to krátke o vedomom prístupe a liečení samého seba. Ďakujem za pozornosť. Ahojte.